počas jazdy auto strašne trhá. Trhá proste tak, ako by dozadu niečo navesia tonu a potom hneď pustia. Dosť zvláštne správanie toho auta a väčšinou poviem takto. Takéto problémy spôsobujú ľudia. V aute už menili sa vstreky, menili sa spätočky MAHA, menila sa klapka, menili sa senzory, reposovalo sa čerpadlo, neviem, nejakú kabeláž rozoberali. A ako sa správa auto? Normálne počas jazdy dopredu začína strašne trhať. Dosť podozrivé, že bola aj chyba na skrťaciu klapku, akoby ona hlási, že je zablokovaný prítok vzduchu. Áno, je tam problém s ním nejaký, ale nemá to vplyv, keď my ju odpojíme úplne a ona zostáva otvorená, tak je tam OK všetko. Odpojali aj EGR, pritom je tu celý nový, aj chladič, aj samotné EGR-ko, je všetko OK. Odpojali všetky senzory, MAF senzor, ale auto sa správa non-stop normálne, či zle, keď jazdí dopredu. Keď bolo zistené, že počas jazdy dozadu, to sa nedieje. Normálne vy môžete sa rozbehnúť do 40-ky s pätočkou a nič sa nestáva. Ale keď ideme dopredu, tak to stáva. A už rozumieme, že toto stáva sa len pri pohybe motora dopredu.